Pozývame vás na druhý ročník medzinárodnej odbornej konferencie DroneTalks 2023, ktorá sa uskutoční tu, v Národnej kultúrnej pamiatke elektrárňa Piešťany, 18. a 19. októbra 2023. Máme pre vás pripravený odborný program a novinkou tohto ročníka je networkingový banket a výstava dronov. Môžete sa tešiť na prezentácie odborníkov na bezpilotné technológie zamerané na manažment bezpilotnej prevádzky, dronové služby alebo bezpečnostné výzvy, ktoré za sebou prinášajú drony nielen v priestore krajín V4. Z dôvodu narastajúceho počtu dronov vo vzdušnom priestore je potreba bezpečného a efektívneho manažmentu bezpilotnej prevádzky čoraz akútnejšia. Som rád a zároveň považujem za dôležité, že konferencia DroneTalks otvorí túto problematiku v kontexte viacerých členských štátov Európskej únie. Konferencia DroneTalks 2023 je unikátne podujatie, ktoré dáva príležitosť a priestor pre stretnutie expertov z oblasti bezpilotných technológií. Dáva možnosť prediskutovať všetky oblasti takmer neobmedzeného využitia bezpilotných prostriedkov s dôrazom na oblasť služieb a oblasť bezpečnosti. Rýchly technologický vývoj umožňuje dnes využitie dronov v mnohých oblastiach. Aby ich integrácia do vzdušného priestoru bola efektívna, bezpečná a spoločensky akceptovaná, je potrebná spolupráca a zdieľanie informácií a skúseností medzi odborníkmi zo štátnej aj súkromnej sféry. Verím, že druhý ročník konferencie DroneTalks je práve takouto príležitosťou na medzinárodnej úrovni. Stretneme sa 18. októbra 2023 tu v elektrárni v Piešťanoch. Tešíme sa na vás.